Ste hladní? Možná, že médiá myslíte, že vás málo. Ja už bývam 9 rokov. Počúvaj. A nevybavím papieru. Jeden mizerný sa pýta, či mi dajú. Nedajú mi. A sama si. Čo by ste mali dostať byt? Pani, prečo by ste mali dostať byt? Prečo by ste mali vy dostať byt? Nemám nárok na byt. Mám žiadosť normálny človek. Nepivnice. Si zoberte hypotéku. Tak jak všetci. Si zoberiem, keď mi dáte. Prečo? Však treba pracovať. Prečo nepracujete? Všetci, ktorí majú... Kde máme robotu, majú a všetko schovávajú. Kde máme? Napríklad, jak ja som chorá. Na magistráte, že prečo? Čo? A kde mám ísť pracovať? Nemáte prácu? Nie. A tak keď nám nedajú prácu, tak Kto kde vám má máme? dať? Pán starosta, ešte kde majú? A tieto byty, čo tu máte, to kto zničil? Teplo príde. Tieto byty, čo tu... Tieto byty kto zničil? Kto zničil tieto byty? Kto zničil tieto byty? Kto? No, ste zničili a chcete nové, hej? A kto zničil? Bytový podnik všetko zničil. Áno. Tu nič sa neplatí, bytový nerobí nič. Oni prišli a vám zničili byty, hej? Keď ja chcem opravovať, bytový podnik nechce opraviť, tak potom to je na mne. Pýtam sa, kto zničil tieto byty? Bytový podnik. Bytový podnik, hej? Áno. Vy ste nič neurobili. Opraviť. Kto zničil? Ja som ich prišiel zničiť. Tie bloky sa platia každý... Kto ich zničil, sa pýtam. Vy sa pýtate, kto ich zničil? A kto ich zničil? A my! No, takže vy ste si zničili byty a chcete nové byty. Robiť treba. Ale 30 rokov ruku tu nedali. Jak robiť, keď nedáte žiadnu šancu? Jakú šancu? Takú istú šancu máš jak všetci. Jakú šancu, keď Jakú šancu? Romovia šancu nemajú. Každý má šancu. Kto zničil? Keď tu 30 rokov nedali... Prečo by mali opravovať? Keď vy ste si to sami zničili. Prečo platíme nájomné také vysoko? Ja som poslanec za miestnu časť Sever, za 700 točí. Miestna časť Sever z podielových daní má ešte menej ako má Luník 9. Prečo ľudia zo Severu nejdú štrajkovať? Lebo robia, lebo platia vlastné hypotéky. Ako to si vybavovať na Sever? Prečo? Počúvajte, bytový podnik dostáva nájomné a v nájomnom sú aj opravy. Opravy za vaše zničené byty? Ale moment, sa platia nájomné.